Čau te ľudia, vítam vás dneska u mňa nového videa. Dneska bude video také, že sa budem učiť kickflip na fingerboarde. Dlho som na tomto dneska kal, takže som zvedavý, že jak sa to naučím. Určite na toto video môžete dať like a odber, ak by sa vám páčilo. V popisku máte môj Instagram, kde mi môžete zhodiť follow. A určite by som bol rád, jak som povedal za like, odber a nebudem to asi zdržiavať a poďme na video. Takže, určite ideme prvý pokus. Trošku som si zisťoval, že ako sa to robí, hej. Prvé musíte vedieť najprv ovičko. Toto bol inak skrývok kickflip, to keby sa mi podaví. Ovičko, ja som takto, hej. Máte, že hneď, hej. To sa ešte moc tak, že takto proste inak. Že proste, počkaj, že proste bam, hej. A potom máte jedno také, že to musíte, že to môžete natiahnuť a tak, hej. To je trošku také fejkové a vlastne to je takéto, že bum, počkajte. Že bum, hej, že bum, kokos. Ľudia, mám tu podložku, ako by to malo, aby to tak nebuchalo, aby to malo taký príjemný, vidíte. Takže, prvý pokus. Zistil som, že dozadu nejak a že to nejak takto, touto takto, že bum, to tak švinete, že proste, že idete, bum, a týmto prstom takto takto, že bum, to zatlačíte, ono sa vám to vlastne malo otočiť a dopadne, okay? Takže som zdravý. To bude niečo úplne iné. Tivo, kusok. To som vlastne dopadal takto, to sa nepočíta, to musím dopadnúť pekne, takže idem na to. Tivo, ja robím úplne, keď boli nejaké srandičky. To neviem, čo bolo ani. Koľko sa to bude docela ťažké. Fú. Kokos, skoro som dal double kickflip, či triple kickflip, či koľko to bolo. Kamo. Neviem. OK, GG. Ľudia, akože ja som to dal, aj si som takto mal double kickflip. Proste takto, určite sa môžete pozrieť, takto som to dal. Bam, bam, bam. Takto som to dopadol. Proste, pre mňa na fingerboarde už dneska v šaške, lebo keď ja som sa na tomto aj niekedy aj skakal, hej. Ale určite, že to môžeme ešte uvoľať napríklad nejaké triky. Takže napríklad taký backflip. Ľudia, ja vám poviem, čo ja robím, hej, takto, hej. Alebo hoci, aké divičky proste. Ale určite by sme... O, taký... Ty, koľko sa nerozumím. Ešte vás to poďme skúsiť, či sme to nezabudli. Ja to bol backflip. Kokos. Toto bol mega. Skoro. Ja robím docela akože aj pekné triky. Hej. Proste ľudia, ja som aj niekedy jazdil na učil som sa na fingerboarde, lebo mňa to akože aj baví, hej. Musím uznať, že akože fingerboard, že je to veľmi zabava. A mňa teda baví napríklad, hej, napríklad idete, ovičko, proste ja som nikdy nevedel dať toto, ovičko. Lebo ja vždycky som nechápal, kto to takto môže robiť, že mne sa furt takto z toho šmíkali a padali. A zistil som, že buď to môžeš takto, alebo to môžeš vlastne rovno poslať, že počkajte, že bom. Ale kickflip už... Ouuu, jaj! Ty kokos, ja toto som nečakal, že to bude takéto rýchle video, ale... Ak si môžete všimnúť, dávilo sa mi docela, takže... Nic on proste, ja som stal mega hippy, že som stal takto rýchlo. Stal ste aj vy z toho takto hippy, že som stal takto rýchlo. A ľudia, úplne, som ani nečakal, že toto video bude mať nejaké 4 minútky. No akože, viete, som to ani nečakal, akože. Som si myslel, že to tak pol hodinku bude minimálne trvať, ale som rád, takže asi to už nebudem zdržiavať. OK, ľudia, takže dal som to, ani som tak nečakal, ale ak sa vám toto video páčilo, určite sa budete dať like a odber. V popisku máte môj Instagram, kde mi môžete zhodiť follow. Pridávam tam pánkové videá a také z môjho života, kam chodím na dovolenky, alebo tak. Takže asi to je všetko, nezabudnite like, odber a uvidíme sa spolu v ďalšom novom videu. Zatiaľ, čaute.